Ahojte deti, čo tu dneska pre vás mám? Mám tu takéto perfektné nálezy, opäť z maminej kuchyne a aj možno zo susedinej záhrady. Máme tu jar a tak už čoskoro dúfam začne všetko viacej zelenieť, pučať a rásť a farebnieť. A preto by som vám dneska chcela ukázať, ako si vyrobiť vlastné farby. Rastliny okolo nás obsahujú také prírodné pigmenty alebo farby, ktoré my z nich môžeme skúsiť dostať a potom ich so štecom naniesť na papier a skúsiť s nimi maľovať. Chcem vám ukázať niekoľko vecí, ktoré môžete nájsť v kuchyni alebo teda v záhrade, pomocou ktorých by sme si mohli spraviť naše vlastné farby. Možno ste si všimli, keď mama strúha cviklu, že má potom také modré ruky a chvíľu trvá, kým sa jej to z tých rúk zmije. Cvikla má veľa farby v sebe. Ja som si ju takto nastrúhala a dala s trochou vody do pohára. Odstať. Takúto krásnu farbu má mletá paprika, údená, korenie, ktoré mama pridáva do varenia. Mám tu napríklad aj hroznový džús. Ten je tiež domáci, ale to nemusí mať každý doma. Sú to skôr len také príklady, čo som našla ja. Toto sú veľmi dobré farby vo čučoriedky. Skúste pozrieť doma do mraziaku, ale dal by sa použiť aj lekvár čučoriedkový. Mám tu jednu kávičku. Mám tu kurkumu. Ja nemám doma práškovú, mám čerstvý koreň, ktorý som si nastruhala a namočila. Našla som na záhrade aj takýto hrdzavý kúsok. S klincami pozor, ale ak vidíte, že niečo na niečom je hrdza, dá sa to aj zoškrabať možno, zmiešať s troškou vody, alebo namočiť, ak ste trpezliví, namočiť do pohára s vodou a počkať. Týždeň, dva, čo to spraví. Možno nám to pustí trochu hrdza, zafarbiť tú vodu a uvidíte, aká pekná farba z toho potom vie výjsť. No a ja som zatiaľ našla takúto mladú žihlavu. Pozor, aby ona ešte keď takáto mladúčka, tak veľmi nepichá. Tu mám tiež nejaký šťavel, alebo čo to je, muškát, kvetináča. Zlatý dážď. Keď je kvietok žltý, nemusí to znamenať, že z neho ešte tú farbu budeme mať žltú. Niektoré kvety obsahujú toho pigmentu menej, nemusia veľmi farbiť, uvidíme. Ukážem vám, ako zistiť, či aká farba sa v rastline ukrýva. Mám tu citrón, ten nám mení odtieň farieb. Možno ste si všimli, keď čistíte čučoriedky z trička, pokvapkáte to citrónom, že tá farba zmení odtieň, je taká svetlejšia. Mám tu brečťan, tiež neviem, že aká farba z neho vyjde, skúsime, uvidíme. A trávu. Čo tu ešte mám? Aha, ešte tu mám ešte takúto vec, je to hlina zo záhrady, také bahno. Ja mám ešte takúto peknú hlinu od nás z dielne, ale keby ste boli niekde v lese, tam má hlina zase iný odtieň, môžete zobrať. Skúste pozorovať s otvorenými očami okolo seba veci a skúmať, čo má akú farbu. A uvidíme. Potom tu mám ešte med. Ten sa dá použiť ako, ja mám takýto tekutý, dá sa použiť ako zahusťovadlo. Alebo ešte sa dá použiť žltok z vajíčka, ako taký prírodný zahusťovadlo, alebo pre lepšiu roztierateľnosť farby. Môžete experimentovať aj so žltkom. Teraz vám ukážem, ako vieme zistiť, že či má rastlina, akú má farbu a či jej má dosť. Či sa nám oplatí ju skúšať vyrábať farbu. Keď si otrhneme takýto list, trošičku ho môžeme roztrhnúť, ako keby tak načať. Potom si ho dajte medzi ruky. Skúste ho takto. Vidíme, že nám púšťa takú svetlozelenú farbu. Čiže s týmto by sme mohli skúsiť, dať to potom do pohára. Skúsim ešte tento brečťan, ten je taký suchší, tvrdší, ale dúfala som, že bude mať takú intenzívnejšiu zelenú farbu. Týmto to bude asi ťažšie, lebo je naozaj taký suchý, je v ňom málo šťavy. Možno keby ste ho namočili dlhšie do vody doma, že by to šlo. Zlatý dážď, to bude asi tiež taká len svetlo-žltá farba. Slabšia.
Aha, ale farby dobre. Šup s ním do vody. Mám ho málo, ale... Dobre. Toto tiež skúsime. A idem teraz na žihlavu. Idem machrovať. Poprhlím sa. Ona je taká mladšia, ešte by nemusela tak prhliť. No, tá nám tiež pustí nejakú zelenú. Dáme to všetko do jedného. Tak tu mám kvietky od susedky, skúste sa im vyhnúť, je to na okrasu, ja som si dovolila otrhnúť takéto dva, lebo ešte nič iné nerastie, ale čoskoro toho bude hádam viac, čo môžete použiť. Skúsim, čo spravia tieto. Aha. Tie púšťajú hlavne šťavu, sú síce mokré dosť, ale pigmentu alebo farby vám majú menej. Ideme pracovať teraz hlavne s tými, ktoré vidíme, že farbia dosť veľa. Takže teraz si ukážeme, čo s tou cviklou a kurkumou. To sú tie nastruhané veci. Takže dám si do takého, je zmiešaná s vodou, iba trošku vody, lebo ona má dosť šťavy. Stačilo by aj, keby bola dobre nastruhaná najemno a chvíľu odstata, tak netreba asi ani šťavu veľmi pridávať. Alebo z odšťavovača, keby ste si robili džús. A dobre ju postlačam. Ja mám aj takýto na citróny tlčik. Cesitko to pretlačím čo najviac, tie šťavy z cvikly chcem vytlačiť. Dobre. Alebo môžete použiť aj mažiar. Niektoré veci, ktoré treba drviť, napríklad tieto listy. Kurkuma, to isté. Môžeme si cesitko ju pretlačiť. Pozor, aby sa vám nezmiešali farby. Ešte nie. Pracujete s kurkumou alebo s cviklou, tak treba rátať s tým, že sa vám trošku zafarbí koža na prstoch, na rukách a potrvá to chvíľu, kým sa to vymie. Budete chodiť farebný. No nevyhnem sa tomu, no. Žltým prstom. Dobre. Toto si namočím tiež do vody. Ak máte čas, tak si to nechajte odstať. Ja si trošku pomôžem, že si pridám oxid železa, ktorý ja mám, aby som to urýchlila. Takže tu mám všetky tie moje zelené listy, trávu, list z muškáta a idem sa to pokúsiť rozdrviť. Ak máte mažiar, tak super. Ja ho tu nemám, tak skúšam, čo sa dá. Ale vidím, že mi z toho vychádza tá šťava. Dala som tam aj trošku vody, pretože niektoré listy sú suchšie. No a pridám tam trochu, je to brečtena. Takto elixír jarný. Ale nepiť, pozor. Druhý pohárik, sitko. Skúsime z toho vytlačiť čo najviac šťavy. Že z púpavie zo skoro celá vychádza celkom dobrá tmavozelená šťava. Tie už tiež budú teraz rásť. Alebo špenát, ak máte doma. Fajn.
Tak, a teraz ešte ukážem ten krok, kde pridáme trochu medu. Pre roztierateľnosť, aby sa to... Funguje to ako také prírodné spojivo. Kedysi maliari bežne pridávali aj žltok z vajíčka. Môžete skúsiť, ak máte. Hop. Moc mi netečie. Iba trošku. Tak, a ideme maľovať. Super, poďme skúšať. Čím začneme? Ja som si tu rovno už aj napísala, aby som vedela, čo je čo. Takže prvá vec je cvikla. To mám tu. Cvikla. Tiež som si do nej pridala trošku medu, aby bola hustejšia. Tak zatiaľ je takáto... celkom silná farba. Super, mám tu vodu, aby som si mohla vždy očistiť štetec. Mám to cvikla farby fakt veľa. Skúsim teraz túto hlinu zo záhrady. Tu mám tu hlina. Taká kakačková farba. Idem si vymeniť vodu. Skúsime teraz túto zelenú, tráva, listy. Čo to spraví, je tam tiež trošku medu. No to bude asi slabá. Nepodarilo sa mi ju veľmi, ale pekná. Jasné, že tie farby sú také vodnaté, čiže malujeme s nimi ako s vodovými farbami. Možno keby ste si to nechali trochu odstať, sa trochu vody odparí, je tá farba hustejšia, ale... alebo výraznejšia, ona hustejšia moc nebude. Ale tiež môže sa zmeniť potom farebný odtieň, môže to zoxidovať. Čo ideme ďalej? Mletá paprika. Skúsme papriku. Tam je vidno tie zrnka. Ale to je fajn, zase to nám to pridáva taký zaujímavý efekt. Umiem. Ja používam jeden štetec, lebo mám takýto na to fajný čínsky štetec. Kurkuma. Tak tá bude asi taká žltá. Svetlejšia, ako sa zdá, túto. Super. Zatiaľ nám tie farby vychádzajú veľmi pekne. A ideme teraz na nášho favorita z čučorietky. Tie farby, aj keď nechceme. Čučorietkový lekvár vždy po všetkých tričkách. Paráda. Super. A máme tu ďalšiu vec, kávu. Pekná farba. Vidno rozdiel v tých hnedých odtieňoch, sú také hnedo-žlté, toto je hlina, káva je taká svetlejšia. Hrdza.
Ja nemám úplne čisto hrdzu, lebo som nemala veľa času nechať si ju odstať, ale pridala som si do ňu, do toho pohára s hrdzou, takú hlinu, ktorá je veľmi železitá, aby som dosiahla taký hrdzavejší odtieň. Ale ak si necháte nejaký hrdzavý klinec v vode odstať, tak vyjde vám zrejme trošku iný odtieň ako mne. Mám tu napísanú aj červenú kapustu, to je ako inšpirácia pre vás. Ja ju tu teraz nemám, ale tiež to bude taká pekná fialovo-modrá farba. Tá farby takisto dosť veľa. Alebo keď pôjdete niekde opekať, alebo nájdete nejaký uhlík, môžete zobrať, skúsiť uhlík, zmiešať s troškou vody. A mám tu ešte tú hroznovú šťavu. Ups. Taká veľmi svetlá, vodnatá. Tak. Máme veľmi pekné odtiene. Vyzerajú tak prírodne, jemne. Niektoré sú také zemité. A tá kurkuma je veľmi pekná. A ideme sa s tým ešte trošku pohrať. Teraz si môžeme ešte poskúšať miešať farby, alebo tieto naše farby spolu. Čo to spraví? Ďalší pokus. Ja by som najskôr skúsila možno čučoriedky. Takže skúsime si zmiešať čučoriedkovú šťavu a citrón. Za chvíľku asi tak zbledne. Skúsim, čo spraví spolu. Zmiešať takúto železitú hlinu. A ktorú tam skúsime? Skúsime tam dať papriku. Bude asi taký výraznejší červený zemitý odtieň. Skúsim kurkumu. Bude to taký prechod od hnedého odtieňa cez hrdzavý, hrdzavo-červený k žltému. Sa nám tu ščrtá nejaká maľba. Skúsim cviklu. Ja si vytlačam zo šteca vodu, aby som nerobila tie farby ešte viacej vodnaté, ako už sú. No a skúsim ešte túto zelenú. Ja sú tam rovno takto nalejem. A skúsim ešte citrón. A celé to ešte takto prejdem kávou. Ešte trochu kurkumou. Alebo si môžete robiť len také mláčky. Do toho kvapnem inú výraznú farbu. Podobné ako sme robili minulá, že tiež vidno, ako sa nám to tam pekne rozpíja. No a je to na vás, ako dlho s tým budete chcieť experimentovať, robiť pokusy. Takže teším sa na to, čo vám z toho vyjde. Ahoj.